Čus, vítam vás u ďalšieho videa, tentokrát je to z Minecraftu, som tu spoločne s Kubom, čus. Servus. A dneska si zahrajeme minihru Dead Run, tak uvidíme sa za chvíľu v hre. Dobre, už sme sa pripojili do hry. Tak to nejako vyzerá mapa. Ideme na to? Vyhrajeme? Mohli by sme. Utíkej. Poď. Nie, som mi to bolo. Jaj. O, to čo bolo? A on to pustil. Diera. Ideme. Bludisko, nebo čo to je? Okay. Náspäť skakanie. Nemám rád to. Najhoršie. Nie! Jo, mám vyskočiť? Aha, tam ešte jedna. Poď. O nie. Ne. Dobre, ideme. Blízko. To dáme, musíme. Poď. Zatiaľ ich tu je kopu predo mnou. Kde si vzade až? No, trošku za tebou. Som tretí. Idem sa na teba pozrieť. Aha. Už si tam, poď, použij boost, už si tam. Poď. Pekne. Jaký? 12. Neviem. Tretí? No, tak dobre sme to dali. Už iba 20 sekúnd do konca. Pekne. Top, trojka. Už iba dvaja. Je ten jeden. A ešte niekto? Jaj, on je celkom vzade. Tu som. Dobre, toto sme zvládli. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čus. Kubo. Servus.